Čaute, tu sú LEGO šílenci a toto je už 4. video z série Moje vlastné sety. A toto je konkrétne Mindstormová príšerka, alebo lepšie povedaná stavba, ktorá sa pohybuje. Toto som postavil na Trenčiansky robotický deň, ktorý bude v apríli. A toto dokáže. Ako prvé vám ukážem, ako sa chňapadlo pohybuje. Pohybuje sa vďaka dvom V3-kovým motorom, ktoré sú pripojené do NXT 2. A celé sa to ovláda cez Bluetooth na mobile. Potom V3 sa ovláda cez ovládač. Konkrétne tento mám z Volva, z veľkého legového Volva. A tieto motorčeky sú 3 z NXT V2 a jeden z V3. Všetko sa to ovláda cez ten ovládač na 1 a 2, ale môžete si dať aj hociaké vlastné kontrolíky. Akože toto dokáže hocičo zobrať. Toto chňapadlo je dobré v tom, že kocky nezaberajú ani tak veľa miesta. Ale zase keď chcete hocičo s kockami urobiť, pekne takto sa to otvorí. A s obidvomi môžete hocičo urobiť. Prenadstavovať a plus, lebo majú medzi sebou takú dobrú vzdialenosť, tak sa vôbec nepošťukajú a nemajú s tým vôbec žiadny problém. Tu násadsky sa dajú vymieňať jednoducho. A dá sa tuto vybrať napríklad toto, čo máte takto. Dáte toto preč. Tu nasadíte. Pripojíte. Ešte raz. Prepáčte, pred chvíľkou boli menšie komplikácie. Rozpadlo sa to v zátvorke. Takto sa to bez problémov otáča. A keď nie ste spokojní aj s touto nadstavbou, som urobil ešte jednu, ktorá je takto pekne z boku daná. Tak takto pekne odpojím. Kam sa to dáva? Ahoj. Toto sa dá preč. Dá sa to pekne, krásne sem. A otáča. A taká príjemná, teda zaujímavá vec nakoniec. Tuto som si dal urobiť taký menší názov Chňapadlo. Lebo je to Chňapadlo. A predtým bol názov, že Handbot. Ale Chňapadlo príde také viac slovenské, že? Keď tak môžete mi do komentárov napísať, že aký by bol ešte lepší robot a ako by sa mohol volať. Akože ak by Chňapadlo nemalo úspech, tak by som mohol skúsiť toho vašeho najlepšieho robota. A prosím, nezabudnite túto sériu podporiť lajkom, alebo keď tak aj odberom. A menšia scénka nakoniec. Ako sa mi to rozpadlo. Ono to rúplo? Kokos. Dosť nepríjemné. A tá kamera mi tu zavádza. Mne z toho rúpne. Kokos. Neviem, čo teraz urobím. Že tu natáčam teraz. Dúfam, že toto video podporíte lajkom. Ak sa mi to podarí, tak dajte prosím vás aj odber. Ak sa mi to nepodarí, tak tam aspoň niečo to, čo dám.
Na Trenčanský robotický deň sa akože niekedy oplatí ísť. Pardon, nevidíte, ako sa s tým tu driem. Nebojte sa, nebudem nadávať. Je tam strašne veľa pekných nových vecí.